Ahojte, Fénixáci. Fénix pre mňa znamená veľmi veľa. Vďaka nemu som spoznala úžasných ľudí. Navštívila som nové miesta a hlavne naplnil moje očakávania a tie plní už veľmi dlho. Preto, milý Fénix, dovoľ mi, aby som ti k tvojim krásnym 30. narodeninám popriala skvelých dobrovoľníkov, ešte viac aktívnych členov, mnoho nápadov, aktivít a hlavne, aby si bol z roka na rok čoraz viac úspešnejší. Máme ťa radi.